Vítajte v hronskom Benediku, malebnej obci na Pohroní, kde sa nad údolím rieky Hron majestátne vypína benediktínsky kláštor. Tento architektonický skvost s bohatou a pohnutou históriou je svedkom mnohých významných udalostí a dodnes dýcha atmosférou dávnych čias. Jeho silueta, týčiaca sa nad krajinou, je neprehliadnuteľná a láka návštevníkov zblízka i zďaleka. História kláštora siaha až do 11. storočia. Už v roku 1075 bol slávnostne vysvetený za prítomnosti uhorského kráľa Gejzu I., ktorý bol jeho zakladateľom. Kláštor sa tak stal jedným z najstarších a najvýznamnejších kláštorov na Slovensku. Počas stáročí prešiel viacerými prestavbami a stavebnými úpravami, ktoré mu postupne vtlačili románsky, gotický a barokový ráz. Bol nielen významným náboženským centrom, ale aj dôležitým centrom kultúry, vzdelanosti a hospodárskeho rozvoja regiónu. Kláštorný komplex tvorí predovšetkým bazilika svätého Benedikta, ktorá je dominantou celého areálu. Tento chrám bol v roku 2019 povýšený na baziliku Majnor. V interiéri baziliky môžete obdivovať vzácne fresky, oltáre a ďalšie umelecké diela, ktoré svedčia o majstrovstve stredovekých a novovekých umelcov. Kláštor sa píši aj krásnou krížovou chodbou, ktorá slúžila mníchom na meditáciu a prechádzky. Ďalšími architektonickými detailmi sú klenby, portály a okná, ktoré svedčia o majstrovstve dávnych staviteľov a ich zmysle pre detail. V roku 1483 kláštor získal vzácnu relikviu Kristovej krvi od kráľa Mateja Korvína, čo ešte zvýšilo jeho význam ako pútnického miesta. Kláštor neobyšli ani pohnuté dejiny. Počas protitureckých vojen v 16. a 17. storočí bol opevnený a slúžil ako dôležitá obranná pevnosť proti osmanským nájazdom. Toto obdobie zanechalo stopy na jeho architektúre v podobe obranných múrov a bášt. V 20. storočí v časoch totality zažil kláštor ťažké časy, keď bol v rokoch 1950 až 1960 premenený na internačný tábor pre rehoľníkov. Toto obdobie bolo pre kláštor obdobím úpadku a devastácie. Dnes je kláštor v hronskom Benediku právom vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a je obľúbeným cieľom turistov a pútnikov. Po rozsiahlych rekonštrukciách sa mu postupne vracia jeho pôvodná krása a majestátnosť. Môžete si tu prezrieť expozície, ktoré približujú jeho bohatú históriu, obdivovať architektúru a nasávať atmosféru histórie. Kláštor je otvorený pre verejnosť a ponúka prehliadky s odborným výkladom, ktoré vám priblížia jeho význam a zaujímavosti. Okolie kláštora ponúka možnosti na prechádzky a oddych v prírode. Navštívte hronský Benedik a objavte krásu a históriu tohto výnimočného miesta. Nechajte sa uniesť atmosférou dávnych čias a spoznajte kúsok našej bohatej kultúrnej histórie. Prežite neopakovateľný zážitok v objatí stredovekých múrov a spoznajte príbeh, ktorý sa tu písal po stáročia.